Čaute, Jakub, tu je Mišo, otec sa sem, ty buzerant. No ideme dole, ideme do amfiku. Sorry, už sme na ceste, už som to natáčal, len na piču som mal otočenú kameru. Kokot. Nerob pičoviny. Kurva. Ja som normálne to robím parkou. Musím dať na začiatok varovanie. Kurva, choď už. Nehuď, choď už. Včera sa tu brat zjebal, aj to som natáčal, len oj. OK, takže sme dole. Neviem, kde to je, Neviem. Teraz kam, Mišo? Ja som tu ešte nebol. Mišo ma bude navádzať. Hej, preležeme cez to, či? Ja to treba ísť dole. A potom, jak sa vrátime, máš aj tam skratku, jak von? Lebo mne sa to nechce obiehať. Do pič. A to celé naspäť. Tebe jebe. A ja to nechcem. Ale však počkaj, môžem ísť hen tade. Nie, tade. A to vadí? A to vadí? A to nevadí. Tylko teraz som veľký hrdina. Koľko to môže byť taký hluk? Neprídu policajti. Neprídu policajti. Hej. Kokot, nehovor to na video. Hej. Ty si kokot. Počkej, ešte jeden. Nie, Mišo, ty si jeb. Hej, ten grafit, to rob. Pozrite sa na to, to je jaký jeb. To je dobrý grafit. Tam je to kino. Potrebujem šťať. Tak sa vyšti. Mišo, ale vážne to musíme obiehať? Kokot, mne sa to tak nechce obiehať. Nemôžem, že preskočím plot? To pičo. Budem meškať domov. Mišo, ja idem dopredu.